Tými súčasnými sú ako pomoc ľuďom s hypotékami, respektíve aj nárast cien energií. Pán Danko, ste mimo parlamentná strana, aj keď poslanci okolo Tarabu sú ako nezaradení v pléne parlamentu. Ako s čím chcete pri akými opatreniami? Začneme témou zvyšovania cien energií. Urso upozorňuje, že, to môže byť v prípade plynu až o 120 od nového roku. No, čaká nás ťažká jeseň a som rád, že prechádzame k témam, ktoré pomôžu ľuďom, pretože toto je... A ja som milý vás spomenul len kvôli jeho statusu s tým daným kolarom. Nie jeho profesnú prácu. Ale čo sa týka pomoci ľuďom, banky si tu robia, čo chcú. Vláda, myslím, že bol vtedy premiér ešte, pán Matovič, schválila zrušenie osobitného odvodu na banky. My sme bankám brali ročne 300-400 miliónov eur. A banky dnes majú šialené zisky. A je komické, ak Boris Kolár dnes prichádza s riešením toho, čo sami zrušili. To je asi ako keď zrušili obedy zadarmo a potom ich zavádzali. E, pomoc ľuďom s hypotékami je nosná téma na jeseň. Dá sa to pomôcť komunikáciou s bankami, zdanením bank alebo osobitnou dotáciou na podporu rodín, pretože rodiny nebudú zvládať splácanie hypoték. Ten model prichádza zo západu. Západ presvieča ľudí, že nie je dobré vlastniť byty, zaťažujú ich daňami a stalo sa so to aj v Berlíne, kde hromadne sídliska prešli do vlastníctva bank. Funguje to tak, že ak ľudia už nevládzu splácať byty, banka im navrhne, že nemusíš byť vlastník, budeš mať nižšiu splátku a budeš v najmä. Žiaľ, tento západný model pre Slovákov je nepriateľný. Tak ako pre Slovákov sú nepriateľné ceny západnej energii, pretože je iné, ak... Na západe človek zarába 4-5 tisíc mesačne a má naše ceny energii, ktoré už nám. Čiže utlačia. mal by to zasiahnuť? Samozrejme, štát musí v prvom rade pomôcť dôchodcom. Ja hovorím, že ak sa aspoň 100 eur mesačne nepomôže dôchodcom tak jednoducho tí ľudia nebudú mať čo fungovať. Musíme hľadať rôzne spôsoby, ako motivovať dôchodcov napríklad aj... No dobré, ale všetkým dôchodcom chcete pridať 100 eur? Ja som dokázal zo SNS v roku 2020 zdvihnúť 200 tisíc dôchodcom o 50 eur mesačne minimálne dôchodky. Premiér Odor ale hovorí, že krajina nie je až Premier v takom Odor dobrom je... stave, čo sa týka stavu verejných financií. Takže potom to mi... sú také tie ľubivé témy, len potom niekedy by sme na tie opatrenia Premier potrebovali. Premiér to najhoršie, čo mohlo na Slovensko prísť. Je to poskok Zani Čaputovej, aby štátnym tajomníkom bol nejaký šéf bezpečnosti z festivalu Pohoda na ministerstve vnútra je totálne šialenstvo. Čaputová si bicykluje. Nerozprávame sa teraz ale, o pani Čaputovej, no, bavíme počkajte, sa o tom ako ľudom pomôcť s toto, toto, toto je jej vláda. Čaputová je dnes zodpovedná tri mesiace za vládu. Čaputová to mala riadiť. Jediné, čo urobila, dala na uh, úrad vlády svoju poradkyňu Odorovi. Odor vie, že sa vráti do Národnej banky, kde má 6-7 tisíc mesačne. Dobre, a že pán ako chcete vy, vy Ho nezaujíma ako pomoc ľuďom, ideme o tejto pretože témy, lebo toto v tej toto nie je téma. banke žijú ako v komunizme. Relácie, to, to sú, prepač, toto sú fakty. Myslel, zaviedli to bude sme Debata, to prepačte, sú šialené debaty. Zaviedli tu sme sa 12 miliard eur. prepačte, Aby zareagovala, dokončite reakcia. sú šialené house numera, tak ako Fiatky na Slovensku. A jednoducho to nemá hlavu a petu. Pán Matovič stále hľadá senzácie atomovky, ale podstata je taká, že Slovensko potrebuje naozaj ekonomickú injekciu, potrebujeme naštartovať výstavbu diálnic. Peniaze, ktoré oni požičali z Európskej únie, sa stratili 12 miliard, nešlo do ekonomiky, nešlo do výstavby diálnic. Kde Proste... sa stratili? V anonimných pomociach, tak ako v Pezinku, kde zmizlo 20 miliónov na úrade práce, pretože nič nevedeli systémovo riešiť, teraz to jednoducho sa objavuje, tam sulík prechlastal v Dubaji viac ako milión eur, proste kolár dá svoje frajerky, to by som vás chcel počuť. Či je to OK, že šéf parlamentu, pod ktorým je Slovenská správa ciest, dá milión eur na nájom na budovu, ktorú aj on prostredníctvom firmy vlastnil svojej bývalej partnerke. Alebo že nie. posiela peniaze Samozrejme. do Fanradia. Súhlasíte s tým? Samozrejme, že nie je to v poriadku, to, čo ste hovorili, ale vy ste krádli tisíce eur. Vy ste tu tri roky vládli, tisíc pán Matovič. Teraz trošku už ťažko. Nemáte žiadne to... morálne právo ale, ale kritizovať. Pán Polára. Matovič, mali ste moc, boli ste premiér. Už prestaňte tieto reči. Problém je, že sa tu stále každý s každým háda. Musíme riešiť pomoc mladým ľuďom, pomoc dôchodcom, aby napríklad dôchodca, ak ide pracovať, nemusel platiť od vody dane za ňoho zamestnávateľ. Poďme sa baviť, ako dostávať diálnice, ale nie, aby sa tu každý s každým hádal. Toto tu musí skončiť, pretože to Slovensko dopadne strašne zle. A potom, pán Matovič, teraz je tu vláda Odora, ktorá jediné bude robiť jednu vec. Sulika Matoviča Kolára kriminalizovať. Vidíte, že ako vyťahujú jednotlivé veci, aby vás dostali mimo parlamentu všetkých troch, pretože ste urobili chybu, voľby mali byť v júni. A do toho všetkého tu pochádza progresívne Slovensko, kde aj vy a ja máme jeden postoj a to je, že jednoducho musíme progresívcov zastaviť, pretože to, čo Pán, oni prezentujú spoločnosti, je nebezpečné. Nemam. Napožičali ste 12 miliard, zadlžili ste Slovensko zo 42% HDP na 57%. Nikdy tak zlé financie verejnej neboli. Vy ste mňa kritizovali, že chcem Slovensko dať gréckou cestou. Kde sú tie miliardy? Práve niekedy ste ich takto rozhajdákali, ale to neboli adresné Klameti. pomoci. Vy ste tvrdili, že ktorá rodina má 200 eur na dieťa, no najdite mi ju. Preboha živého Sulík, Matovič, Kolár ukázali totálny amaterizmus a zmizlo 12 miliard eur. Ak sa tu hovorí o kradnutí, to je v poriadku, že Vlčan, ktorého ste vy vyťahli z ulice, dostal dotáciu od vášho kamaráta Budaja. A ja by som mohol to isté rozprávať, ale nikdy nebudem opakovať váš slovník, ako ste ho vyrobili. Kradnete a ja neviem čo. Nech to dokáže, ten, kto to dokázať má. Poďme riešiť to, ako naozaj zdvihnúť dôchodky, ako pomôcť tými no, hypotékami. Ako pát, ako... Ja som povedal, že prvý krok pri hypotékach je tvrdá ruka na banky. My musíme banky osobitne zase zdaniť, tak ako dokázali zdaniť slovnach kvôli energii. Čo sa týka ceny energii, je to úplná hlúposť. Ak dneska kupujeme plyn cez Nemcov, cez Nord Stream, ak budeme kupovať jadrové palivo cez Francúzov, Francúzi a Nemci s nás robia poskokov Dobre. a jednoducho zdierajú nás. Čiže chcete, aby sa a chcú... to riešilo spôsobom? A jeden jeden zásadný problém je, my musíme tlačiť na náraz miest, pretože ľudia nebudú mať Pán, z čoho